Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Colin Farrell v plnej sile. 9 nominácií na Oscara hovorí za všetko. Presne toľko si ich vyslúžila dráma režiséra a scenáristu Martina McGonaga, ktorého preslávili predošlé filmové kúsky ako napríklad 3 billboardy kúsok za Ebbingom. McDonagh tentokrát bravúrnym spôsobom zachytáva rozpad celoživotného priateľstva dvoch kamarátov na malom pokojnom írskom ostrove počas írskej občianskej vojny. Atypické postavy a atypický konflikt v atypickom prostredí, kde veci rýchlo eskalujú. Film Duchovia Inisherinu už včera pristal na našich streamoch. Now, if I've done something to you, just tell me what I've done to you. You didn't do anything to me. I just don't like you no more. You liked me yesterday. Dnes dorazí do našich kín hneď niekoľko filmov tunajších produkcií. Česko-francúzsko-slovenská historická hudobná životopisná dráma s názvom Il Bohémo, slovenský detský rodinný film o malej Romy, ktorá pri hľadaní strateného papagája objavuje tajomstvá prastarého dunajského lesa s titulom Mimi, alebo aj ľahká, nenáročná česká komédia s Jakubom Prachařom, ktorý má problém dospieť s názvom Buď chlap. Každý si príde na svoje. Pánové, a záměrně neříkám chlapi. Já jsem byl u Mariňáku. A přesně tak to tady bude vypadat. A vy jste měl souhlas prezidenta? Tak, klik, vole. Co uděláš, až tě napadne medvěd? Medvěda neufotíš. A toto bolo čo? Nic. John Wick sa vracia. Ak by ste mali chuť na kus kvalitného akčného filmu, Keanu Reeves sa o to postará. Dnes konečne zavíta do našich kín už 4. pokračovanie obľúbenej série John Wick, ktoré je natlakované neustálou akciou, kde tvorcovia rozhodne nešetrili kreativitou. Akčné scény ako z veľkej knihy natočené skvelou kamerou by tak mali robiť zo štvorky doteraz najlepšiu časť série. Neviem ako vy, ale ja sa už neviem dočkať, kedy si sadnem do kina. The only way John Wick will ever have freedom and peace is in death. Yeah, not really. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobrej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.